Zdravím všetkých, toto video je moje druhé v poradí, je 3.12. december, vonku je minus 4 stupne. Posledné dni bola veľmi veľká zima, počasie nám veľmi neprijalo. Je večer 20:33 a chcem vám ukázať názorný príklad toho, ako funguje aplikácia na menič Goodvy, aplikácia cez prehliadač na klasickom desktope, počítači. Tí, čo sa rozhodujete, že či do tohoto pôjdete alebo nie a aký menič si vyberiete, tak toto bude možno ideálne pre vás. Keď sa pozrete, tak máme tu po prihlásení hneď miesto, lokalita, je tu nejaké počasie, aktuálny výkon je 0, pretože je 20:33. Je baterka, funguje na baterku, tak ako som v prvom videu spomínal. Batéria je aktuálne na 65% nabitá. Takáto bola dnes výroba, toto si nemusíme všímať. Celková výroba, ja som fungoval chvíľku na ostrovnom systéme, nemám to zmazané, takže toto som doteraz vyrobil. Keď sa pozrieme na celkovo dnešný deň, ako to vyzeralo, tak máte taký krásny prehľad, že vlastne vidíte, že toto je 0, áno. Fotovoltika nezapla, 0,0,0, až nejak okolo 7:35 sa začala prebudzať. Prvý výkon okolo 200, 300, 500 W, následne až o nejakej 10:00 som dosiahol výkon okolo 5 kW, dlho sa to držalo a nakoniec okolo 1 to začalo klesať, nakoľko je zimné obdobie, máme krátko slnečného svitu, tak už o nejakej 15:00 nebolo nič. Ako som bol na tom batériami, tak keď sa na to pozriete, tak mal som mal som 12% na baterke, mám tam nastavený spodný limit 10%. Skončil som tak, že vlastne teraz aktuálne je 65% baterka, to znamená aj tu. A dobre na tom je to, že ja som rád, že to som takto skončil, lebo v rámci celého dňa sme mali 3-krát pustenú pračku, piekli, varili sme, máme indukčnú varnú dosku, taktiež sme dokurovali, nakoľko je december, tak sme kúrili teplným čerpadlom a vidíte, že aj spotreba je slušná. Takže asi nejak takto to funguje. Tuto je aktuálny stav. Vidíme, že fotovoltaika nedodáva žiadny výkon aktuálne, ale batéria áno. Batéria je na 65%, dodáva do domu 2270, do siete neťahám nič. Takže stále funguje na baterku. Baterku mám 14 kWh, celkom postačuje. Takže asi takto to celé funguje. Je to jednoduché, takže kto sa toho bojí, vidí teraz na vlastné oči, že sa to dá. 21 kW výroba dnes. A to sme z toho žili a ešte sme si nabili aj batériu. Tak, pri ďalšom videu sa majte pekne a nech sa vám darí.